Vážení diváci, vítame vás pri novom dieli The Street Food. A dneska je to special diel, pretože sa nachádzame v našom krásnom pohodlnom kanclíku, je to veľmi príjemne. Som tu s mojím bratom Mega Emom a dneska... Viete o tom inak, že najlepší reperi sú s dvomi M? Meek Mill, Mac Miller, Mega M. Prídený Mega Kokot. Tam je iba jedno M. Preto nejsi najlepší reper. No, dobre. Ale ne, si, samozrejme, že si. Si náš raperko. No, takže objednávali sme si. Objednáme si dáme jedlo. Piče. Ty si preskočil čas úplne. Dáme jedlo z Voltu, z Ordru a ak sa nám teda podarí stihnúť a z Uber Eats. A otestujeme, že čo tu bude najrýchlejšie, kto bude mať najmilšieho kuriéra a ktoré jedlo samozrejme bude najlepšie. Bodka. Tak čo dáme najprv z tohto? Takže najprv z Voltu. Čo to bude? Čo by si dal fajnové? Nejaký burgerík? To by bolo fajn. Čo tá ona? Čo ten dish? Vyzerá fajne. Ešte, že to platí kretík do piči. Ten najdrahší treba zobrať. Všetky sú najdrahšie. A to je taký malý, to má 160 gramov. Shit. A to je high fashion burger. Chili sek. Čilišek? Či ty nemáš rád šipavé, že? A záleží, čo tam je. Čili papričky to mi nebude chutiť. Sa nezhodneme. Ale niečo nájdeme. Také čili papričky. Tak daj tento. A ten dish, nejaký ich signature? Je prvý. Hoväzí maso, slanina, kečup, česneky, okúrka, salát. Taký basic pičus úplne za 260. Vegetariánsky. Koza nostra, hovädzie mäso s kozím sýrem sú všetko do piči. A toto? Toto? S kečupom portobello karma. Pečený mraček. To môže byť dobré, vole. No tak poďme to. Jo? Savory. Dáme tam nejaké piťko ešte, nejaké, to je z Matejovho. Nejaké hranolky. Fitness hranolky s javorovým sirupem. To dnes nie moc fitness. A slaninou. A to je asi ten vtip, že fitness. A slaninou. Nebudeme brať, ne? Zoberieme iba burger. Reštaurácia na Kvetnici. Yes, dáme jedlo plus. To znie česky. Sounds fresh. Denní menu, pozrieme. Kvietaková s vejcem. Filet z tresky, pečený v čerstve. To môže byť dobré. Rybička. Ale to by som si dal. Ja tiež? Tak daj. Dáme filet z tresky. Ale dáme ešte k tomu niečo, nie? Však ty objednal si len jedno pitie. Pitie som ani neobjednal. Tak to potom Lebo ideme tam na nemali. nápoje. A litrová točená limonáda, pomarančová. OK. Citrónová. Jo. Alebo víno. Ne, citrónová. Tak nič. Jo? OK. Jo? Ešte to neobjednáme. A poďme na posledný na Volt. Čo dáme tu? Niečo sladké. Presne. Na záver. Čo s tým? Volt máš už. Aha, tak toto je Uber Eats. Jo, sorry. Tak to prvé bol Volt, potom dáme jedlo a teraz Uber Eats. Ešte sme mali jedno, nie? Dáme toto? Tie wafle? To vyzerá dobre. Ipak. No ukáž. Waftela, lívance s nutellou, Oreo, jahodami, mascarpone. To hneď tie prvé sú dobré. A moc nejsom fanúšik Orea. A oni Ja, dávajú tak Oreo máš. do piči všade, kurva. Mascarpone. A To je dobré. vafnila palačinka s lotusovým. Neviem. Lotusovým posypom, čo som Môžeme dať to mascarpone, alebo si môžeme vyskladať akoby vlastnú To je waflu. na tebe. Alebo tieto wafenka sú tiež dobré, ale to je iba také malé. Tak dáme toto. Čo, chceš vyskladať vlastnú? Jo. A vyskladáme k tomu niečo. Život je krásny. Banán nemáš rád? Jahody? Ferrero. Jahody môžu byť. Ferrero? Bounty. Kokos? Asi ne, ja neviem. Čo to je zase? Maxi King? Kinder mlečný rez, kiwi, kočičí jazyčky, Akože Maxi King je to. kokos, maliny. Akože Maxi King je to, ale neviem si predstaviť na wafli. Amo, ja som to mal minule. Na wafli? A to ti tam dajú celý Maxi King, ne? No, rozpustí sa, fajnovo. Fuj, to nemôže byť dobré. Kámo, je to dobré. Milky Čo ty Way. o tom vieš? Co ty o tom víš? Ej, Som MVP ako Maradona. nemusím nikomu dokazovať. To je obľúbený track, ne? Presne Toffee tak. Fat Tribici. Kámo, to sú také kokotiny. Ale toto sú slané. No tak, Hej, tak dáme túto proste. Dáme túto. Mascarpone.
Ale tá, Takže je tam banán, ale... ja to zvládnem. No. Jo? Zvládnem ten banán. Dobre. Príbor za 10 korún. Kamo, nebudem tu platiť plastový príbor a chudáci korytnačky potom zomrú všetky. No, ideme na to? Tak počkať. Potrebujeme ešte Volt. A ideme naraz. OK, poďme to objednať a uvidíme, kto vyhrá. Co nejdříve. 3, 4. A dáme jídlo, zvládlo objednávku prvú, máš tam nejaký bonus? Čo si vyhral? 20... Kafe Budha. Tam chodíš, ne? Hej. A toto je, na Volte máš takúto onu. Pičovinku. Dobre si to kúruje na hlavu. Skoro som ich porazil. Došiel si na koncert Paklada preklínať. Došiel najprv Uber Eats, Najprv ale to je došlo sladké, takže to si dáme bokom. Ako Dáme jedlo ešte na ako ceste, oni nám to druhé predĺžili. došiel Volt. Majú obrandovanú tašku, Matej K. Sponsoring, díky. Díky, Creative Money Ideme Life. najprv na tento krásny burger. Počkaj, ešte neviem, či je krásny. Uvidíme, Vyzerá jak dobre, chutí. to. Vrhneme sa na ňo. No ukáž. Rajčina. To sú hríby? No, To tam ja to je nechcem, top. ale Tak to zožerám. tak nech sa ti páči. Je dobrý? Vyzerá kvalitne, ale nemám rád hríby. Je tam tá parmezánová placka. Poďme na to. Poď prvý. Dajme zakusnú. Mäsko. Boli tam aj 2 hryby, tie som zjedol. Jo. Ne, ja ti to budem držať. No, daj si Markusko. Kámo, ten je fakt skvelý. Fakt? Viem, kamo, my sme takí profesionáli, Tak toto je fakt skvelý že by tak burger. dobre vybrať. Dish Bistro, fakt super burger. Na to, že je z donášky, vieš, lebo burger z donášky to je dosť nebezpečný šport si No. objednávať. A tento je fakt skvelý. Fakt dobrý. Ako troška už to je rozmočené, ale není to nič hrozné. Ale fakt je akože príchuť, všetko. Je tam všetko cítiť tak akurát. Mňam. Až ma z toho zadusilo. Debil. Ty debil! Ma ani nepoznáš, pil si a hovoríš na mňa, ty debil! Ja to bol boky. Yes. Už si spomenul. Mňa mega dobrý. Hej. Tie hryby by tomu dali potom ešte nejakú chuť, ale už som to zjedol, no. Kurva, zajebal som si gate do piči. Skurvený dishburger. V živote si to neobjednám znova, kurva. Ahoj, dojem. Ne, popravde, objednal by som si niečo znova. Mal som chvíľku nervy, že som sa zajebal, ale je to fakt dobré. A stal 260, no ešte jedno. Stal 260 či koľko? 230 230. za jeden burgerík. Ale je fakt dobrý a je aj celkom veľký. Reálne jeden človek by sa z toho, no neúplne že najedol, ale zasytil. My sa z toho nenajeme, my sme trošku väčší chlapci. My si musíme objednať, zdáme jedlo z Voltu a ísť Uber Eats náraz, aby sme sa aspoň troška najedli. Máme tu waf v sípáku. Hashtag nový zážitek. Radosť pro všechny. Tak som teda zvedavý, že či to A bude čo tam ešte moje je? Oni tam potešenie. majú dobré krabice, majú tam aj svoje Instagramy a takéto veci. Je. Čo to máš ty? Ja mám tie bites, to sú také akoby natrhaná wafla, iba s karamelom a k tomu máš takú nutelovú omáčku. Oh, Karmelo, shit. Mustafa. Kalach! Kalach! Možno si dávať banán. Banán? No ba. Tu máš mascarpone v strede, tu máš Oříšky. rozdrtený, ne, to je Bebekex, bebekeksik bebekex. rozdrtený. A banány. banány. A ešte tam je karamelový sos po tom celom. Sós. Ja mám ten sós. Ja mám ten... I got the sauce. Tiež dám z toho druhého. Tak toto si to vymeňme. Jo, a tu ešte čokoládová omáčka. Nutelka, no. Alebo, lepšie povedané. Nutelka je oriešková omáčka, bráško. Sorry. Kam si fakt amatér. Nechápem, prečo som ťa nehal natáčať so mnou. Damn, son! Where did you find this? Toto je skvelé. To je skvelé, no, chutné. Bo ešte jedno. Ďakujem. Vedia, čo robia. To ukáž. Mňa, to je mega dobré. Akože pre niekoho, kto má rád banány, je to také hrozne lightové vďaka tomu mascarpone. Ja moc nemám rád banány,
ale zjem ho. Je to Zvládnem fakt to. dobré. Jo, vás. To je hodne dobré. Ja by som tomuto dal, že normálne, že 9 homerov z 10. Kľudne. 9 z 10 som za. A tomu burgeru? Tiež. Ako na desinky ja málo chodím, ale Ja by som tomu burgeru dal 8. fakt? Vyzeral si, že ti chutil dosť? Chutilo a chýbalo mi tam tie hryby. Však si ich zjedol. Ja viem. OK. Ale keby tam boli hryby, tak by si mu dal 10. Hej, lebo chýbala tam ešte takáto jedna chuť. Mne tam nechybal nič. Ja si začnem banány strkať do ryti. Zdravíme. Asi začnem zdravo jesť hneď po tomto. After Začnem cvičiť, Commercial break. jesť ovocie. a potom sa zobudíš. S malinkým spoždením 20 minút teda. Došlo, konečne dáme jedlo. Aj som zabudol, čo sme si objednali. Je treska? to treska a citronová limonáda. Ale ne treska akože tá slovenská, ale akože fish and chips, niečo na ten styl. No jasné. Ten styl! A bramboráky. A príbor? Á, dáme ten, no. Ale našťastie tu máme od Waf. Poďme na to. Asi som mentálne retardovaný. Vyzerá tá ryba, fuj, v čom to je do piči? Uvidíme. Ja moc nie som fanúšik takýchto zemiakov, ale Takého basic piči. také no. A tak mohli sme im napísať, že k tomu chceme hrávať, ale bolo to v rámci meníčka. Takže nevadí. Ale máme citronovú domácu Kámo, to limonádu. není osolené do piči. Nie, ukáž. No, zemiačky necháme. Zemiačky si necháme na potom. Zjeme ich, ale Mimo kameru. mimo kameru. Cez to ukáž. Toto ma nezaujalo moc. Dúfam, že aspoň tá malinovka bude dobrá. Malinovka. No, Limonáda. Citronová limonáda, pardon. No ukáž. Ale je to akoby... Oni stejne dávajú citrón aj na tú rybu. Ty hadí si či ako soda. Akože není to úplne zlé. Tá Ale treska je dobrá. tá omáčka, Je moc citronová. no je to také hrozne A kyslé. tá treska je dobrá, tie zemiaky sú nej dobré. Ešte k tomu meškaj 20 minút. Tomuto by Nápoj je som... dobrý. No, Koľko by si tomu dal? Ja akože mám nejaké číslo ale. nápoj je dobrý. Ochutné. Koľko? Neviem, 5? Ja by som tiež dal 5, no. Možno by som išiel aj nižšie tie vole. Ale zase... Not good, not terrible. 36. Not great, not terrible. No, Dáme jedlo asi najhoršie, ale za prvé aj, že to meškalo, nie nič moc, ale ten kuriér bol moc milý, keď zavolal. akože fakt, že najviac milý bol z nich asi ten Hej. kuriér. A bol taký, že dobrý som na recepcii, môžem vám to doviezť niekam hore a takto, takže to bolo super. Ukáž. Ako by to Mne meso, tá treska chutí, ale to meso je v poho. tá treska je highlight toho s tou limonádou. A No, ako tá ryba sama o sebe je dobrá, tá omáčka mi chutí menej. tie zemiaky fakt nie sú dobré. To, Aspoň sol to mohli dať alebo niečo. No. no, to je proste, že... Oni sú bez chuti. Úplne. Oni nemajú žiadnu chuť. Takú zemiakovú. Obyčajný zemiak. No, podľa mňa akože Uber Eats a Volt to má Bolt, najprehľadnejšie. jo, a sú hodne rýchli. No. A príde mi, že aj vyberajú tie reštiky a tieto viac, že nadáme jedlo proste, tam sa môže dať hocikto, ale že títo, príde mi, že troška si vyberajú, aby to nebola úplná sračka. A snažia sa ti to fakt dodať čo Jo, najrýchlejšie. jo. Majú tam len také výberové reštaurácie, ktoré vieš, že si neobjednáš zlé jedlo. Akože môžeš si objednať zlé jedlo, ale nemusí si to chutiť tak. Hej. Ale... Ale proste fakt tam majú celkovo, skvelé veci. ako OK, všetky tri služby sú super, lebo celkovo dovážka jedla je proste skvelá vec, Presne tak. takže všetky tri akože big up, ale ak by som si ja mal vybrať, tak mne asi ten Uber Eats Aj mne najviac sedí Uber Eats. Druhý Volt a tretí dáme jedlo. A ten order sme bohužiaľ nestihli vyskúšať, ale... A do komentáru nám napíšte, že ktorú vy najviac používate. Presne, a ešte nám napíšte, že čo by sme si mali dať na budúce za jedlo. A objednáte si tieto nové trička, ktoré som si zajebal. Presne, themaxstore.cz. Vám dojde čisté, nebojte sa. Áno. Dnes spocené od prideného smradlavého šreka vyjebaného.